V čase, keď svetom hýbal brazilský mundiál, pod Tatrami sa konal iný, taktiež kvalitný turnaj. Majstrovstvá Slovenska v plážovom futbale zavítali do krásneho prostredia Seneckých jazier. Minulý rok to bolo teda prvýkrát a tento rok druhýkrát je to tu na Senci. Organizácia je výborná, hlavne prostredie je krásne, tu voda, slnko, pekné dievčatá a plážový futbal. Ja si myslím, že organizácie celkom dobre to zvládli. Ja si myslím, že pekné mážoretky, super tombola bola paráda podľa mňa. Tak my sme domáci, tak nám sa to páči, že nemusíme ďaleko cestovať a spestrenie letnej prípravy, tak to je dobre. Je plážový futbal na Slovensku obľúbený? Ja si myslím, že šťastie, ale nemá takú propagáciu, ako je to napríklad u našich českých susedov, kde im takisto pomáhajú niektoré hviezdy. Ja som veľmi rád a veľmi ďakujem aj Vladkovi Kinderovi, že prijal naše pozvanie a takisto tak máme názov, teda Mústva futbal Minliga Senca a hostia prijal naše pozvanie a prišiel nám troška pomôcť. Ja som síce možno nápadný týto majster za Slovenska, takže môžem to hodnotiť iba kladne. V každom mústve majú dvoch šikovných určite hráčov, ktorí by mohli reprezentovať tento plážový futbal. Dá sa plážový futbal na Slovensku a uživiť? Sú chlapci na takej úrovni, že by z toho mohlo aj niečo byť? Viete, všetko je o tých financiách a myslím si, že je tu potenciál mať výborných hráčov a takisto aj by sme vedeli konkurovať aj tej Európe. A potom tomu svetu to je troška ťažšie, ale je tu predpoklad, aby si aj mohli tí chlapci zarábať tým športom. Vieš, ja si myslím, že na Slovensku zatiaľ ešte nie. Podľa mňa určite nie. Nie je to veľký futbal, tam myslím, že je troška inšia úroveň, troška iný level, sú tu iní skauti. Ja si myslím, že plážový futbal je tak možno o jednom mužstve na Slovensku, to je všetko. Čiže nedá sa podľa mňa určite. No, my z toho nič nemáme, tak neviem, jak chalani z repre, ale tak my z toho nič, my to robíme zo zabavy. Hrací čas 3x5 minút a možnosť striedania hokejovým spôsobom predurčovalo kopec zábavy pre každého jedného špílmachra z celkovo 12 zúčastnených mustiev. No pokiaľ by spomínaná zábava nebola u niektorých hráčov na prvom mieste, najlepšie slovenské družstvo sa mohlo okrem putovného pohára a vecných cien tešiť aj na konfrontáciu na medzinárodnej úrovni. Víťaz bude pozvaný na takúto takzvanú, by som povedal, Ligu majstrov, ktorá býva u našich aj susedov, že je tam pozvánka vlastne na tie európske zápasy. Sú v takomto plážovom futbale emócie, pretože to okopávanie je tam vidno na tom piesku. Sú, ako hovorím, je to síce bezkontaktný šport, jak sa hovorí, keď už si vyhadzujete na tie nožničky, hráč do vás nemôže ísť, tam už hociaký dotyk píska sa faul. Čiže je to z jednej časti, ak sa niektorí obávajú, je to ten bezkontaktný šport, čiže nedá sa pri zraneniu, ale pri tých stretoch je to možné niekedy dať troška rupnutie nervy, ale myslím si, že patrí to k futbalu. Aj tomu plážovaniu. Tuto je to naozaj o technike, o tom zastaviť si, porozmýšľať, spracovať loptu vo vzduchu a vystreliť vo vzduchu, keďže zo zeme to moc nejde, lebo piesok je pohyblivý. A je to veľký rozdiel určite. Tuto sa človek namaká na tom piesku hlavne, poradne, v tom teple. Hrá sa hlavne po vzduchu a je to troška iné ako na tej tráve. Iné to je bez pochyby aj pre mužov medzi tromi žrďami, ktorí to na nevyspytateľnom piesku nemajú o nič ľahšie. Tak samozrejme najťažšie je, keď hráči stoja pred vami, piesok je nevyspytateľný, odráža sa naozaj hociako, lopta ide niekedy aj vedľa bránky, od duny sa odrazí do brány, hej. Takže sledovať každú loptu, každý pohyb, čakať do poslednej chvíle a čo najlepšie zakročiť v podstate. Tuto je oveľa náročnejšie, lebo keďže tu je väčší vlastne pás, aj náročnejšie sa beha aj po tom bránkovisku, takže chalanom treba pomôcť, keď zakryť loptu, takže je to oveľa je to náročnejšie určite ako v normálnej bránke. Naopak príjemnejšou stránkou brankárskeho remesla v plážovom futbale je možnosť častejšie sa zapísať do streleckej listiny. Kolega Miro Kaňuk dal, myslím, že už 3. Naozaj brankár, keď to dobre trafí, to ihrisko nie je naozaj dlhé, odrazí sa to od duny, stačí iba keď pred brankárom niekto prebehne, tak pomýli toho brankára a môže to skončiť v sieti. Kolega ťa pochvál, že si už dal 3 góly, ako sa ti to podarilo? Tak máme s chalami nacvičené vlastne signály, že mi to roztiahnú a mám skúšať strieľať na bránu, tak sa to pokúšam a vlastne aj na turnajoch mi to vychádza, takže som rád, že takto môžem chalanom pomôcť. Nie len fantastické výkony strážcov svetín, ale najmä nádherné akcie na náročnom povrchu zdobili celý priebeh kvalitného turnaja. Po 2 hracích dňoch a tuhých bojoch pri pekelných teplotách sa do finálového stretnutia prebojovali zástupcovia domácej Koby Senec a favorizované bratislavské družstvo Artful BSC.
Titul majstra Slovenska v plážovom futbale si po víťazstve 7-5 napokon uchmatli domáci Senčania. Gratulujem Kobe Senec, ktorá si myslím, že tento rok si to zaslúžila. Hrala veľmi dobrý futbal a porazila minuloročného víťaza Artful, čiže zopakoval sa minuloročné finále. Minulý rok sme mali nešťastie s nimi vo finále, tak tento rok sa podarilo, tak je to super. Máte mu svoj najlepšieho hráča turnaja, ako to poteší? Tak super, tak Tomáš je bývalý ligový hráč, tak skúsenosti má aj kvality, tak to je super. Dúfam, že som mužstvu pomohol a ešte pomôžem možno aj v ďalších ročníkoch. Prijete si zaraz s chlapcami aj na budúci rok? Pokiaľ ma zavolajú, tak určite áno. Hovorím, lebo plážový futbal, hovorím, oproti tomu, čo je normálny, je iný a hovorím, baví ma to, takže prečo ne? Ako budete oslavovať? Trošku sa opijeme, zatancujeme. Jak to patrí k víťazstvu. Prídete aj o rok? Určite, prídeme obhájiť. Doporučil by sa na budúci rok, aby prišli majstrovstvá Slovenska v plážovom futbale do Senca? Jednoznačne si to neviem nikde inde predstaviť, jak tu pri vode, Senci, krásne ihrisko, také ako má byť podľa oficiálnych rozmerov a nepoznám nikoho lepšieho, kto by to vedel lepšie zorganizovať, ako naši chalani naozaj. Vieš čo, ja si myslím, že Senec je celkom kvalitné, takto mužstvo majú tu ihriska, na to majú tu podmienky, čiže ja si myslím, že keď sa tu bude rozbiehať a rozvíjať, tak myslím, že máme sa kam dostať s týmto športom, určite na Slovensku. Naozaj chcem poďakovať všetkým, ktorí nám pomohli, lebo bez ich pomoci by sa to nedalo. A samozrejme na čele správy cestovného ruchu Senec, naozaj tá práca minulý rok bola výborná, tento rok bola ešte lepšia, takže uvidíme, jak sme nastavili tú látku a jak sa to bude posúvať ďalej. Môžeme očakávať ďalšie majstrovstvá Slovenska v plážovom futbale aj o rok? Určite by sme chceli a už teraz dopredu vyzývame divákov, športovcov, fanúšikov. Chceli by sme to takto už aj po dohode s asociáciou plážového futbalu urobiť 1. júlový víkend budúci rok. Čiže aby už vedeli dopredu ten termín, 1. júlový víkend, myslím, že to vychádza na 4. a 5. 7. 2015.